Ahojte ľudia, ja vás Ahojte. vítam a dneska Ketrixik vybral nejakú random hru. Toto je druhá časť, čo som v prvej časti som ja vyberal a teraz vyberá Ketrixik a toto je teda naša hra a ideme na to. Čaute. Ja som vybral úplne random nejakú hru. Vôbec neviem, o čo ide, ale keďže mám rád motokári, tak to vybral motokári. No, čo budeme robiť, lebo ja absolútne neviem čo, kam, kde a ja. Aha, tam je race. Áno, ale ja mám nejakých 1K wins. Aj ty tam máš nejaké také? Ja mám tiež také 1K wins. Tak si hečni nejaké vajíčko, to ti pomôže Tu sa potom. tiež hečujú vajíčka. Cow, common, okej. Zahečujem si. Počkaj, čo tam? Erko, nejde mi. Ečko, nejaké vajko. Bulepik, ty kokos. Mne padol nejaký pes, neviem čo to je. Ďalší pes. Dobre, Erko nemôžem dať iba Ečko vlastne, že? áno. Á, dostal som mačku. No a čo teraz? Ešte si to môžem vybrať. Ale môžeš ísť aj na to Mystigek, lebo tam sú lepší peti. Ja to mi ide? Aha, OK, to ide. Ja mám Dobre, strašne dobrých tých petov. Mne úplne padla Teraz kravička. dáme, že 1 per klik, tak si nejak poklikám. Ty kokovia, som taký strong, Dobre, že... ja už asi proste mám toto minúte všetky love. Dobre. Ja mám tiež, ale idem si ešte nafarmiť ten Aha, strange. ja si môžem equipnúť. Ty si môžeš nafarmiť aj strange. Počkaj, dáme si toto, dáme si tak. Ja mám normálne 20k strange. Čiže, do you want the... Okay, Ja ti to ukážem teraz. No pozri, ja Ketrixik, mám tu 3 one. Ja viem, ty máš 10 range a teraz poď sem. Áno. Potom poď sem a tam Ja to klikaj. trénujem. A teraz máš väčší strange a keďže máš 100 už môžeš ísť sem. Tým pádom viac získaš. Počkaj, takže ja teraz prejdem na stovku. Aj na 750 už môžeš. Ty brďo. Čiže ja si tu boostím akože bomby, Strangeku. hej? Áno. A mám 41 209, 41 Kedy si stihol? 1298k, či len 41 298 strange. Teraz idem na race teda. Dobre, toto mi nejde. Tu musí nejak klikať. OK, ja som strašne rýchly. OK, ja som Dobre, a strašne teraz, rýchly. počkaj, teraz ideme čo? Akože ideme závodiť, alebo čo ideme? Race. Dobre, idem race. Idem to racenúť. Ja som to No, ja ty, som počkaj. tretí. No všetci ma obehli. Všetci aj ten warrior, všetci. Počkaj, nie, Variora som dal. Počkaj, ja môžem, keď klikám, tak pridávam. To prečo som nespravil hneď? Ja ho dobieham, ja som ho predbehol. Ja teraz idem ďalej trénovať, hello. Third place. Kámo, toto ma baví. Bol som tretí, prosím pekne. Dobre. Akurát, že poslední traja boli DNF, takže... Dobre, asi tak. takže si bol štvrtý či tretí? Takže som bol vlastne, ja som bol tretí, no. Ja som bol tretí tiež ináč. Pozri, ja mám nového týpka. Dobre. Nemám. Teraz mám už, že môžem lepší. Počkaj, a nemôžem ísť s tebou závodiť, alebo niečo? Ja neviem. Bird, uncommon. OK, začínam. To sú dobré veci, ale ja chcem si dať rebirty. Aha, to sú rebirty. Tu vôbec nič nemenia, len strange. To je actually veľmi dobré. To je strašne dobré. Wow, čo som nemohol na to prísť skôr. Teraz čo? Je to 350. Nevadí, toto je za Robuxy. Free wherever play. Není tam nič, výborné. Pin? Za Robuxy, OK. toto nič. Máme 750 vinov, OK. To je v pohode. No nič, idem racnúť, idem to skúsiť opäť a zas... OK. Teraz už viem, že mám klikať, lebo predtým som sa... Ty brďo, ty jak vystrelil! To čo bolo? Ale dobre, ja to dám na druhé priesto! Na Dal som to druhé? Jasné, Čo? kamaráde, to druhý. Frajerina jak. Ja teraz sa svet. snažím dosiahnuť 350k strange, lebo... Vidím, že si tam aj ty a ja, na tom istom páse sme. Áno, ty máš koľko strange?
145. Ja mám 277, ale keďže mám lepšiu káru, tak mám 400. Jak máš lepšiu káru, to jak sa ti podarilo zohnať lepšiu káru? Však daj, že go-kart a že či tam nemáš nejakú lepšiu káru. Ja mám Evil Knight Go-Kart. A ja mám Golems go-kart. To kde si zobral, prosím ťa, Golem? To v tej Počkaj. rejsi. Ale ty koksová má ako vymakanú, to má normálne ostne. Wow, počkaj, si spínem. Ja už mám Niečo to môžem... 500 či 681 tisíc strength, takže dúfam, že to dám a ideme rejsiť. Mám to nejaké spiny. Ja som prvý! Už nemám. Ja som prvý! Čo? Za 4 sekundy som to dal. Ty pána. Ja mám lepšiu káru School Crushers Go-Kart. Wow, ty máš ako vymakanú červené ostne diamantové. Či aké? Počkej, daily, čo tu je? To nič. To je, že Ready. úplne vymakané. Lame. Ale toto je, že Escape Mine Defeat School Crusher 15k wins. Môžem ísť do druhého worda. Kamo, a zase dobre, som druhý. Poriadne trénuj, lebo môžeš byť prvý. Aha, ja už môžem ísť hneď sem. Aha, to som nemusel. Mám tu normálne, že milión strenga. A už idem do Môžeš druhého. milión? Áno, milión strenga. Cože? Ty máš 570 tisíc, tuším, ja mám milión. Počkaj, ja som si otvoril ďalšiu vajcu. Ja idem race. Počkaj, to nemôže ísť spolu? Asi ne. Prvý, ale vieš, aký prvý? Ja som za 3 sekundy. Ty koky, to nie je možné. To je možné. Jak to nastavím? Ja, 2, 1 a klikaj doplna. Idem. Ja, Idem aj ja skúsiť. 3. Kamo, on ma predbehol v finále. Kámo, Môžem ísť do druhého worda. 4,9 sekundy. Už môžem ísť do druhého worda. Koľko si mal, prosím ťa, tých strangeov, aby si sa dostal úplne ako... Milión. Milión? Tak to je dosť záhul. Ja už mám 2 milióny, tuším. Lebo som v druhom worde a tam to dáva oveľa viac. Takže si našpor 15 tisíc vinov. Počkaj, idem to vyskúšať. Mám 675 strange. Idem to vyskúšať. Toho porazím, toho skula. Musím. Kamo, dal som ho! A koľko Dal som sekúnd ti to trvalo? Prosím pekne, za 3,955. Aj mne tak nejako. Dostal som mytikálku. Dobre. Pane bombu. Takú istú, jak si mal ty. A teraz čo? Jak sa dostanem do druhého toho? Však prejdi Čím? tým portálom, kde je 15. Jaj, ale ja nemám 15, takže... Musíš viac trénovať. Počkaj, už mám, lebo som získal tento krevar. Aha, serus, nazdar, som tu. I am here. OK. Teraz idem trénovať, lebo toto sa nedá. Wow, bez epic trénovania. sharky. To sa nedá trénovať bez toho. Bez čoho? Však to sa nedá rejsiť bez tréninga. Prečo? Lebo strašne to trvá. Dobre. 2 milióny nemám, takže asi... Keď skúsim sa poraziť. Nie. Ty kokos, ja mám 10 miliónov. Ale ja neviem doraziť ani Easy Aquarix, alebo čo to je. Však treba nejaký progresy Už ho pomaličky dobieham, ale mám 17 miliónov speed. To mal predbehol. Aqua Dragon ide strašne rýchlo. No idem to skúsiť aj ja. Budeš tam úplne To čo je? pomaly. Vôbec mi to nepridáva. Dobre, som na limite na maximálke. Počkaj, dobieham ho. Už ho predbieham. Už som ho predbehol. Kamaráde, idem aj po tom ďalšom. Kámo, ja dobieham aj toho Aqua Dragona. Do finišu. Ale Ja už nevládzem klikať. Bolí prst. ja som to dal na poslednú 60. minútu. Asi mi dochádza benzín, alebo čo. Mám taký pocit, že mi to ďalej nevalí. Už mám nejaké 1,7 a nie 1,6. Mám lepšiu káru. No poď. Sa idem asi rebirtnúť. 5. miesto. Ja idem asi sa rebirtnúť, lebo to... To bolo také hrozné, jak som si myslel. Dobre. No, Ja už novú mám káru. za chvíličku milión, už mám milión. Už
mám 2 milióny. To ma baví táto hra. Takže sa dá povedať, že som celkom vybral dobrú, hej? Áno, dá sa. A to bolo úplne random, že som len tak klikal až nakoniec, že toto vyzerá zaujímavé. Klik a pozri, akú hru sme našli. No zvedavý, čo na budúce nájdeš ty. To neviem, či tak... To bude tak, však uvidíme, keď takto bude part 3. Možno. Možno, hej. Cítil sa tak, že pôjdem poraziť aj toho 4. To 4. No, bol som 5, takže chcem ísť poraziť 4. To je môj terajší cieľ. Terajší. Čakaj, ešte si vajíčko nejaké otvorím. Jellyfish, epická, wow, very nice. Ja by som chcel vajíčko za 35k. Ja mám 118, ale neviem, čo to znamená, takže idem rejsiť. Ale boli ma prst už. Normálne, no 118, volačo. Ty brďo, oni ma predbehli, pridaj. Ono to nemá forsáž. No ja mám 20 miliónov, tak... No Dobre, už predbieham 5. Už som predbehol 5. Keby som mal autokliker, tak... Mám autokliker, ale... Ja pomaličky, ale isto dobieham 4. ale neviem ho predbehnúť. Ok, to je smiešné. Nie, neviem ho dobehnúť. Som blízko, ale neviem ho dostať. Som blízko, ale nedostanem ho. Come on! Nedám ho. Ešte, že tu mám autotrain a autorace. Neviem, nedal som ho. Zase 5. miesto. Prečo ty si nedávaš autorace a autotrain? Čo to znamená? To, že ti bude automaticky robiť. Aj, tak to je milé. Ja som sa išiel uklikať, človeče. No veď som sa uklikal. Chudátko. Tak mám 38 milióna strange, tak dúfam, že to pôjde. Ja sa snažím... Ja som 5. A hello, však ja mám 65 miliónov už. Ale dobieham ho! Ty kokos, pozrite sa, ľudia! Ja som 4. Dobre. Ale fakt. Ja som 4. Kámo, dobre. Ja normálne klikám radšej. Teraz mi to urobí samé. Dobre, a teraz idem skúsiť teda ten autorace, ale najprv... Ale radšej Otvorím klikaj, vajce. lebo toto je také pomalé klikanie. Trochu. By som chcel toho krakena alebo anglerfish. Octopus. No dobre. Ja mám Päť 75 000. Ako si... Aha, nepridám. Taký nic. Dobre, mám 239 000. Jez mám rebirth skillet, ktorý mi o 100% všetko zboostuje. Tam mám Dobre, tých už som to starých rozbehol. petov, takže... Dobre, udržal som sa na 5. mieste, pridávam bomby, idem a dobieham pomaličky 4. a ja ho asi aj predbehnem. A ja som ho už predbehol. Ja ho dám. Ja už som Priatelia, ho je to tam. predbehol. Ja už som 4. miesto bude doma. Toto je nejaké špeciálne vajíčko, slime mi padol, ale koľko dáva? 90 fish. Ja mám takých dobrých petov, že som ani nevedel o nich. Wow. Nevedel som o nich normálne. Ľudia, Skvelé. priatelia. krása. Prosím, spin. To je úplne grinding. To sa mi bude hodiť. Mne sa zopakoval race, nevadí. Mám na hodinu 2x wins. Skúsim poraziť už 3. Dobre. Autorace zapnúť, alebo ne. Ja to uklikám. Ja som stále na Alebo 4. mieste. Ja som stále tiež na 4. mieste, neviem ho dobehnúť toho bloba. To bude chcieť veľké tréningy. To chce veľké tréningy. Počkaj, kde Ale koľko ja má ho miliónov? dobieham pomaličky. Ja fakt dobieham. Koľko máš teraz, prosím ťa, Strange? 104. 104. Ale nepredbehol som ho. Čiže pri 104 si ho nepredbehol, takže je málo. 150 je recommended. Aha, ty brďo. Si trošku ešte pofarmím. Ja mám aktuálne 55. A trénujem. Dobre, a ja už mám 158 a ideme poraziť toho 3. dúfame. Ja idem na autorace čisto. Ja to nechávam na ňom. Bloba zatiaľ nedobieham, neviem prečo, ale proste ja nedobieham. Ale už ho dobieham, ale solidne. Už ho predbieham. Tretí! Som tretí! Wow. Ja
Výborne. Ja som tretí. Congratulations. Congratulations. Wow. Ja som tretí. Petelica. 250 000 za jeden. To je dobrá petelica. Ty kokos. Ja mám aj dobrý ten kart. Ja mám 1,452 milióna. Ja mám rád tieto rebirty. Ty už máš rebír? Už mám 8 rebirtov, hello. Ty ja nemám ani jeden. Však si mal dávať doteraz, však tam máš viny, tam máš rebirt. Ja tu mám nejaké vajko špeciálne. Uncommon Midnight. Ja mám common slime. Čo je toto? Nič. Toto je čo? Nič. To ide nejaké bombičky. Mi to ide raketky. Equip best. Midnight je dobrý. Ten je velice fajnový. Dobre, No nič. ale ja idem trénovať, lebo chcem predbehnúť aj toho druhého. No, ja som to rozbehol a teraz atakujem. Tretie miesto. Atakoval som tretie miesto. Už som sa ja vylepšil, kamaráde. Joké rakety. Dobrý rozbeh, ale ten týpek predo mnou bol rýchlejší o dosť. Však druhé Krása. miesto nie je sranda. Aj tretie miesto som dal. Výborne. Teším sa z toho úplne. Mám z toho radosť. Veľká radosť vo mne. Ale 200 musím páďov. získať lepšie bety, lebo tuto mi vôbec, ja som si dal z prvého vaječka, takže... Arctic Deer, ok. Teraz Ja mám druhé, síla z druhého. Seal To ma a neteší. Uncommon. tretie Seal. To je ten ubácky. Basic. Ale aspoň, že mám nejakých, ktorí dávajú veľa. Už nemám love. Dobre. A ja nemám love ináč. Aby si vedel. Teraz už viem. Dobre, a jak odstránim nejakého peta? Neviem. Ja chcem odstrániť Tohoto, tých, ktorí sú na... No však o tom ide. Ja No, a čo? neviem. Teda? Ty vieš, ako ich vymazať. Áno. Keď si otvoríš petov, tak tam máš Áno. všetkých petov a teraz Ja už- dáš tam taký ten košík červený. Ja už vím. Na to klikneš a potom si naklikáš tých, čo chceš vymazať. Už to mám všetko. Jeden, druhý, tretí. Už som na pási, A potom dáš ktoré zelené. je Reguired Strange 300 miliónov. Ja už mám 500 miliónov strén, To ale kedy si stihol, však ja som úplne pozadu. normálne Nie je možné, Ani. trénujem. Tréning. Nie je možné. Tak trénujem aj ja. Ale viac trénuj, viac nerejsuj. Viac trénuj. Dani. Počkaj, mám spin. Idem spinovať. Si spinoval? Čo si spinoval? Máš druhé miesto? Nie, teraz som dostal 8,1 milióna volačoho. Tých vinov? Ne, tých oných strangeov. To je málo. Len tak random. Ale ja som to len tak random dostal. A to je málo. Ja už dostávam 1 000 000 za kliknutie. Ale to není ani pravda. Áno, už mám 1,1 Baron, počujem, bilióna. mám tu, že Baron Bunny. A to čo 500 je? krát 500, však on je 5. Ty kokos, to je dobré. No, krát 500. A kde si to získal? Však z týchto, čo to tam je? Tu je, že Season 1 a tam máš dole taký, že free a tam si to môžeš odklikať, to čo není za Robuxy. To mám. Hej? No vidíš. My Som God. vidíš, niečo som ťa aj naučil. Dobre. To som nevedel. Asi to je nová No, hra, keď vidíš to je len Season 1. No inak je to možné. Už by som sa tomu akože nečudoval. Už som tu na fialovom páse a mám idem to 1,864 bilióna strange, takže dúfam, že Kamaráde, porazíme ja idem. toho druhého. 2, 1, idem bum bum. Idoj. Ja som ho predbehol, ja som druhý. Ja som stále tretí, málinko mám. Za 10 sekúnd som. Zlepšil som, musím povedať, že som si zlepšil čas. Mal som 12 sekúnd. A teraz máš koľko? 12 sekúnd som mal. A teraz máš... A teraz nemám. Dobre, 12 sekúnd ja som mal som mal ako 10. zlepšenie, vieš. 10 a budeš tam. 10 a budeš tam. No, OK. Ja potrebujem, že prísahám toho bossa, lebo chcem ísť do
druhého wordu. To Takže máme asi o- 33 minút. Dobre, takže si dávame cieľ, že dáš prvého bossa, Druhého bossa. druhého? Alebo aj prvého? Druhého, lebo toto je druhý. Ja aj tak, akože, že sme išli do druhého sveta, ako keby. Tak Takže preto. sme išli do druhého, takže druhý boss Áno, tu chápem. je. Úplne sa to pochopil. Idem si kúknúť, či náhodou... Už som na... Ne, ešte bilión Strange, aby som mohol ísť na černé. To nemyslím. Ja si ako fakt nemôžem kúpiť ešte toho najsilnejšieho peta? Výborne. To som Chceš netušil. ho? Veľmi. Počkaj, už nemám ani na tohoto. Nie, však pohode, akože ja som s tým cajkulem. Idem vyskúšať battle. Dobre. Ne, ešte 725 bilióna. Na čo mi to je? Som druhý. 10,9 sekundy. Wow. Very nice. 10,9. Teraz ja idem s 5 sekundami. Koľko máš oných bomb? Jak sa to volá? Strange? Strangeov, no. 4,674. Jak je to možné? To snad není ani možné. Teraz som dobehol za 6,906, ale chvíľu som neklikal. Raz, dva, 3, 4, 5, ani 5 Za 5 sekúnd si to prešiel. 5,972. No teda. Ale ja chcem ešte. Musím otvoriť také, že... No nič, že mám 1 bilión, idem to vyskúšať. Že či to mi to podarí. 1 To neistne. bilión. Chvíľu som bol prvý. A ja som bol Ale že chvíľu, ozaj chvíľu. ale musíš mať 13,5 bilióna. Dobre, počkaj, ja som mal teraz 8,9 sekundy. To sú nejaké traily, čo som to nevedel. To mi pridáva 170%. Prečo som to nevedel, tie traily, že sú tam? Však tam sú traily. Ja neviem, čo je trail, ale dobre. Však tam vľavo, tam kde sú Vľavo? tých 6 ikoniek a Áno, vidím trail. No. trail. A teraz klikni na tú černú alebo na to, čo má, že máš tam, že plus Ja dám- niečo. Ja Eternal nemôžem dať. Čo, ale to je za Robuxy. Ale Či aj? to je za viny. Počkaj, ja aj to môžem akože postupné. Že nedá sa, že aha, Ale 750, 2 milióny, 5 miliónov nemám. Tak kúp si rovno ten neon. To dáva 140. Mám neon. A teraz vidíš nad tvojou hlavou, že tam je viac toho stringu. 5,38. Zvýšilo ti to? Asi, hej, Ja už evidentne. mám No. 12,7 bilióna. Počkaj, idem to ja testnúť, idem vyskúšať, že čo to Idem spraví. vyskúšať, lebo mám 13,1 bilióna a recommended je 13,5. Tak neviem, že či sa to On ma míli, predbehol. alebo sa to nemýli. Kámo, zrýchlil som z 8, sekundy 9 Ja som na prvý! Ja som prvý! 5,9. Ja som Nechýba len sekunda. Ja som prvý! Ja som prvý! Wow, Ja som pekne, prvý. pekne, Ja som pekne. Dobrý, Z 13,17 bilióna strengu. pekne, Normálne sa mi Pekná lakla robotka. celá hra. pekná robotka. Normálne sa mi lakla celá hra. To čo je? Haló! No tak to netuším. Dúfam, že mi to započítalo. Mám 4,25, takže mi to nezapočítalo. Samozrejme. Čo ti nezapočítalo? To víťazstvo? To víťazstvo. Jak to? Lebo To fakt? som sa musel... To je nepríjemné. Sa mi to zaseklo. Prečo sa mi to zase zaseklo? To je nepríjemné. What the heck? 2, 1, start. A prvý. Nabaví toto. Frajerina. Veľká frajerina. Ok, Ja ok. som zatiaľ nie prvý, ale chýba mi už len 1 sekunda. 1 sekunda, to je veľa. To je Fakt, 1 strašne sekundička. To je nič. To veľa. To je dám. veľa, to je To veľa. dám. Oproti tomu. Ja si verím. Ja to teraz dám, uvidíš to. A teraz To. idem do tej nejakej Kam idem? inej. Udrž sa. Mama? Prvý. Ja už mám vol. Už som Dobre. prvý, páni a dámy. A mal Dobre, som mám tu 4,914. toto a toto už je šialené a myslím si, že toto sme vybrali strašne dobrú hru. Napíšte mi do komentárov, že či chcete pokračovanie alebo nie. Pokračovanie myslíš
série, že vyber hru random, alebo z Napíšte tejto mi, hry. že či random, alebo z tejto hry, či mám pokračovať, alebo proste mi napíšte do komentárov, čo chcete, aby ten kanál Tvoje názory. vyhovoval vám a všetkým. A Prosím, nám takisto. prosím dajte odber, tak ahojte.